Pozdravujem vás pri sledovaní tohto videa o produktoch od Touchdown Essential. Dnes si povieme viac o produkte, ktorý tvorí úplný základ každej domácej lekárničky. O komplexnom multivitamíne a multimineráli s názvom Essentials. Ovocie a zelenina sú plné toho, čo vaše telo potrebuje, aby vyzeralo a cítilo sa čo najlepšie. Ale jediný problém je, že ich musíme jesť dostatok a v najvyššej kvalite. Ale žiaľ Bohu, väčšina bežných doplnkov v lekárniach sú len syntetické nejaké izoláty, vyrobené niekde v laboratóriu a telo ich často ani nedokáže správne spracovať a väčšinu z nich bez nejakého užitku vylúči von. No a po mojich 35-ročných skúsenostiach v oblasti zdravia viem, že vaše bunky nehľadajú chémiu, ale hľadajú reálnu živú potravu a presne preto sú tu Essentials. Je to certifikovaný 100% vegánsky produkt bez akýchkoľvek GMO zložiek. V jednej kolekcii Essentials nájdete organické ovocie, zeleninu a bylinky, ktoré poskytujú vášmu telu každodennú ochranu proti starnutiu, a to v jednom jednoduchom kroku. Ide o širokú škálu ťažko dostupných celozrnných potravín, ktoré podporujú doslova každý systém vo vašom tele. No a poďme sa pozrieť na to, čo všetko ten Essentials dokáže. Pre zdravie vášho srdca obsahuje tzv. Resveratrol z červeného hrozna, esenciálne mastné kyseliny z akaj a manga a polyfenoly zo zeleného čaju. No a tieto zložky spoločne podporujú ten váš kardiovaskulárny systém. Ak hľadáte posilovač mozgovej činnosti, v Essentials nájdete antioxidanty z organických čučoriedok, černíc a malín. Tie prirodzene podporujú zdravý a bystrý mozog, čo je v dnešnej dobe asi veľmi dôležité. A myslíme aj na vyváženú hladinu toho cukru v našej krvi. Vďaka organické aloe vera a škorici pomáha tento produkt udržiavať glukózu v norme. No a pre maximálnu podporu imunity získavate vitamín C z organickej aceroly a ochranné beta-glukány z organických húb. Tieto zložky vyživujú tú vašu imunitu oveľa efektívnejšie než nejaké syntetické náhrady. V Essentials nájdete aj ochranu pre váš zrak, ako je luteín, beta-karotén z organických sladkých zemiakov, podporujú zdravie vašich očí. A nesmieme zabudnúť aj na zdravie tráviaceho traktu a hrubého čreva. Klíčky z brokolice sú plné ochranného sulforafánu, zatiaľ čo topinambur pôsobí ako dôležité probiotikum, celé je to doplnené o organickú aloe vera a rastlinné enzymy, ktoré takto zabezpečujú, že vaše telo využije každú tú jednu tú živinu na maximum. No a všetky tieto zložky sa zbierajú v čase tej najvyššej nutričnej hodnoty. A spracujú sa hlavne zastudená, aby sa zachovala celá tá úroda tej zeme v tej, tak sa hovorí, živej forme. Pomáhajú vám tak bojovať proti voľným radikálom a takto chránia vašu pokožku vďaka prírodnému vitamínu C. Záleží nám nielen na tom obsahu, ale aj na čistote spracovania. Zabudnite na bežné tie želatinové kapsulky živočíšneho pôvodu, kde sú balené tieto klasické vitamíny. Samotné tieto kapsulky sú vyrobené z čistej rastlinnej celulózy, to znamená, že sú vegánske, bezpečné a v tele sa vám prirodzene okamžite rozpúšťajú veľmi jednoduchým spôsobom. No ako u nás je aj štandardom pri všetkých produktoch, nenájdete ich v nejakých lacných plastových obaloch, ale všetko balíme do sklenených flaštičiek z jantarového skla a tento materiál chráni vzácne antioxidanty pred oxidáciou. A na rozdiel od plastov nevylučuje do produktu žiadne škodlivé látky. Essentials je najlepší spôsob, ako dopriať svojmu telu to, po čom aj túži.
Je to za oveľa menej peniazy, ako keby ste všetky tieto potraviny sa snažili kúpiť a odšťahovať nejakým spôsobom doma sami. No a teraz k tomu, ako sa k tomu tento Essentials vlastne ako ho užívať. Dávkovanie je tak nastavené, že je to pre ten tzv. Váš aktívny život. Odporúčané sú 3 kapsulky denne. Ideálne je ich si dať ráno spolu s jedlom, aby ste sa cítili skoro. Či už znútra, ale aj zvonka. No a jedno také balenie, kapsul, je 90 kusov, a to máte na celý mesiac. Doprajte svojmu telu túto čistú organickú poistku pre zdravie a navyše, ako nový zákazník, môžete pri prvom nákupe využiť aj 50 € bonus a spoločnosť vám aj garantuje vrátenie peňazí. Ak nebudete spokojní, a to aj v prípade, že to balenie celé spotrebujete, to znamená, že nemáte čo stratiť. No a ak toto video pozeráte na nejaké odporúčanie od niekoho z našich partnerov alebo našich klientov, ozvite sa mu, vypýtajte si tzv. Nákupný link, cez ktorý si Essentials jednoducho objednáte priamo z poholia vášho domova, nemusíte nikam chodiť, naťukáte do počítača, do tabletu, do telefónu a príde vám to poštou domov. Určite sledujte aj moje ďalšie videá a dozviete sa v nich o ďalších produktoch, ktoré spolu s Essentials tvoria dokonalý systém pre vaše zdravie, vitalitu a dlhoviekosť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše výsledky.